Keď dal raz Boh človekovi slobodnú vôľu a človek sa rozhodne konať hlúposti, no tak Boh nezoskočí mu do cesty a nebude mu v tom brániť. Žiť zodpovedný život, zmysluplný. Keď nie, tak mi začne šíbať to, že sa zblázním z tých vecí, ktoré sa mi diali. Takže som vedela okamžite, že to nie je nič dobré. No a vlastne mi od tej chvíle bolo zle. Diabol není hlupák, že sa nám predstaví ako nejaká hrozostrašná bytosť, od ktorej ujdeme. To sú veci, ktoré pôsobia tak na mozog, že tam nie je východisko. Nech už to je chápané z viacerých strán a nejak komplexne, ale je to absolútnou prioritou. No a došlo to až tak ďaleko, že začal som to hľadať na internete, až som narazil na jedného kňaza tam na internete. A hovorím, najhoršie je práve tá biela mágia, kde tým ľuďom je to predstavené ako niečo dobré. Prvé, čo mi povedal, hneď prestať z rejky. Hneď.